ťahovú tabatku. Ukážem sa vám takto spredu. Jednoducho budeme robiť tak, že celé telo krásne napneš. Špičky prepnuté, celé telo úplne natiahnuté. Potom zroluješ chrbátik, jedno kolienko pokrčíš a otočíš sa do opačnej strany, ako máš koleno. S vystretým krásnym chrbátom a rukami. Znovu sa zroluješ cez všetky stavce a otočíš sa do druhej strany. Áno? Dám sa trošku z boku, aby ste to videli. Čiže natiahneš, zroluješ do opačnej strany, pozrieš a zroluješ aj dole, aj hore. Áno, zrolovať znamená, že ideš stavec po stavci. Áno, že sa ti dotýka až bedrová chrbtica, aj driek, všetko. Tam presne oproti pupku to musíš pritlačiť. Imprint poloha sa to volá, pritlačiť chrbátik. Takže ideme znovu na tabatový interval. Priprav sa. Aj. Nezabudni, roluj. Začíname s natiahnutím. Zroluj to tam pekne. Dole nádych, hore vzduch.
skalec kostel. Výborne. Máme to.